Ahojte, volám sa Jakub Ružinský, mám 19 rokov a som z Považskej Bystrice. Prezrať, kto prišiel dnes s tebou? No tak so mnou dneska prišli ma teda podporiť moji priatelia. Tu vám ich predstavujem. Alebo predstavte sa sami, nech sa páči. Naozaj s tebou prišli David a Lula z farmy, hej? Áno, naozaj sme to my. Prišli sme ho podporiť. Ja poznám tohto chalana veľmi krátko, ale viem, že má talent. A dotlačili sme ho vlastne k tomu, aby sa prihlásil sám, lebo nechcel. Chceli sme, aby bol v markizátskej rodine tiež, lebo vieme, že je strašne talentovaný ešte aj fešák, takže sme ho preto prišli podporiť. S tým fešákom brzdí, ale... Nie, nemáš sa čoho báť. Hej. Myslím si, že to dneska zvládne a že je naša superstar. Je z Považskej Bystrice, je to rodák, tak tam sú sami talentovaní ľudia. Aj na Orave. Aj na Orave, láska. Takže keď postupí, možno bude nejaké lobby na vašich sociálnych sieťach, aby ľudia hlasovali práve za ňo? Jasné. Určite áno. To samozrejme. Práve, že neviem, či sa... Nebaví sa dúfam s nami iba kvôli tomu. Jasné, určite ho podporíme. Každou nejakou sociálnou sieťou našou, aj našimi fanúšikmi. Položím mu určite. Jasné. Ako ste na tom vy so spevom? Sorry. No, ja veľmi biedne. Podľa mňa David vie fakt veľmi pekne spievať. Ona keby... to hovorí preto. Nie. Fakt vieš pekne spievať, láska? No, ja vážne nejdem spievať. Ale však nejde spievať, ale proste ona aj keď rozpráva, tak má taký veľmi pekný hlas, podľa mňa. Aj vie tak pekne intonovať. A ja neviem spievať, ja viem spievať, iba keď mi kamarát môj pomôže cez nejakú produkciu to urobiť, aby som nespievala falošne. Takže asi tak. Daj nejakú oravskú ľudovku. Spievať, ja fakt nejdem spievať. Na Orave dobre, na Orave zdravo.